Ďalšou technickou novinkou, ktorou oplývame, je táto vákuová prísávka, ktorá nás slúži na to, aby sme mohli prichytiť kameru o auto. Týmto pádom získame skvelý záber na nášho herca mimo auta počas jazdy, čo je myslím si, že je krásna novinka a takisto výborná technická vymoženosť. Táto technická novinka sa skladá zo starého mlynčeka, ktorý má jednu vychytávku a to je vákuová prísávka. Bežné v obchodoch profesionálne vákuové prísávky na prenos zariadení stoja od 2000 až do 10 000 korún. Ja som to využil takto, na to som pripevnil tento univerzálny modelársky zvieračík a o tento zvieračík je zase prichytený tu na statív. Statív musíme podložiť, keďže dochádza k rezonancii, kamera by nám sa mohla začať triasť a odlepiť sa. Preto ju potrebujeme podložiť.